Ešte pred začiatkom tohto videjka vás chcem upozorniť, dajte odber a like, nič vás to nestojí, trvá to len pár sekúnd a pomaly sa blížime ku 1000. Ďakujem vám veľmi pekne a dajte odber a like. Čauko ľudia, ja sa volám Pio Perfect a dneska máme videjko odpal z unboxingu. Takže toto je vlastne stožiač, čo som si vyrobil na tieto raketky. Raketku od Panty, čo si mohli vidieť v videu, som si vyrobil. Ak by ste chceli, aby som takéto niečo podobné vyrobil, tak napíšte to do komentára. Tu máme takúto raketku, Dumbo Pirát, teraz neviem. Potom máme toto, môžete vidieť, takže poďme vlastne na odpal. Prepáčte, že fúka, ale som tu takto rozumne, takto provizorne. Som tu sám, takže poďme na to. Máme tu Dumbo Pirátik, takže môžeme ísť na to. To teraz neviem, až to volá, ale naposledné toto je od Panty. Violete. No. Dobre, takže dobre. A teraz mi má dojsť ďalší balík, unboxing pyrotechniky. Takže budem točiť videjko a ďalší bude odpal. Ináč ľudia, upozorňujem, že keby ste chceli tutoriál na tento hmažďar, takéto raketky, kľudne napíšte do komentáru. Ak bude viac ohlasov, nie je problém, vyrobím takto tutoriál, dávam ho. No ak ste mohli vidieť v tomto videjku, tak vyšiel na parádu. OK ľudia, takže ja sa týmto videom dneska lúčim, takže ahojte a majte sa. Čus.